poriadne. Ryby. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem, stačí. Ako každý rok. Nadia, kde máš oči? Kde máš oči? Čak, ale čo to je? To je nič? Ani kybe vody? Oj, hej tam. Oj. Kalin, čakáme na teba. A jemne. To si to otvor. Dobre. Čo sa ti stalo? Ďakujem. Nemáš ju za to. Dávaj, startuj, čo sa tu pýta? Čo sa ti stalo? Nie do tváre. To musíš len tam vybaviť. To musíš len tam vybaviť. Zakývaj, zakývaj. Adam dozadu. Dobre, to... Vaše pocity, slečna? Nech si zdravá šťastná celý rok, nech sa nič nebolí, neomienia. Zdrav koby. Čo sa ti stalo? Stalo sa ti niečo? Nie. Bude zdravá, šťastná. Ďakujem. Aby ste bola zdravučka. Dobré ráno. To budem niekde na Facebooku trochu dať. Kde len chcete. Výborne. Chybák. Toto sa ti stalo. Adam dozadu. Tak druhýkrát. Čo? Tak daj na to. Čo ti stalo? A vieš, kto ti toto vybavil? Dore, otočka. Dozadu proti bránu. A vieš, kto toto ti vybavil? Vieš, kto ti to vybavil? Nie. Noemi ti to vybavila. Ďakujem pekne. Tak, toto. Joj, tá voda je teplá. Teplá! Ďakujem, Paulinka. Kde ideme asi? Tak. Ideme na cestu. Alebo tuto dáme? Šetríme vodu. Nie, oni hej. Voda je drahá. A ty poď, ako mi to tohlo. Za to, že nás ťahneš do tohto domekaču. Áno, unies. Motor. Adam dozadu.
Chalani, toto je vyhrážka, ale počujete si to. To je vyhrážka. Tak za vyhrážanie ešte. Dobre. No, Paulinka, bolo ti to treba sa... Otoč. Už aj vlásky sú mokré. Ahoj, ako Tak sa máš? na to necítim. Ako sa máš? Keď za ruku. Zle, ráno ste mi tu trieskali, ste ma zobudili. A prečo? Ale káni, počúvajte, veď je to studené určite. Není to zle, pre teba je zohriata. Rovno pre teba, uvidíš to. Čerstvo bude náča, pomála. Ale tak prestaň, prestaň, bože, tej... Není studená, vidíš to? Erika, je studená? Je studená, není. Ešte sucha vpredu. Ne. Mrazená. Co jedeš? Však vás iba kamerujem, ako vás vyšibeme cez ten balkón. No. To bude rádi. David, ale nestíhaš. Ahoj, Katka. Ideme. Mariska, čo? Takto to má byť, že? Otoč. Davidko, vlastnú mamu. Spokojný, ešte ju dávajú. Ešte. Baka, David vraví, že ešte, dívajte, že David? To prečo máš taký prešivák? Katka, nech si hlavne zdravá, šťastná. Ďakujem aj vy. A poslúchaj tých chlapov. Tak. To má za celý rok. Viditeľka, čo sa vám stalo? Ja ťa naučím. Nie. Nie. O, pozor. Ja ťa zabijem. Otoč. A toto jemne po nohách iba, hej? Aj, šibiriny na celiny. Iba tak po nožičkách, hej? David ešte je suchá. No, všimne. A máte tam aj druhú obeť, no. Ešte jedna, Timo. Dívaj. Čau. Poď. Môžeš trocha viacej, tak. Auto umieme. Šibiriny na celiny. To má trošku na prskú. A niekde. Po druhýkrát. Ale ja to myslím vážne, že už... Aj oni to myslia. Aj oni to myslia vlastne. Ja vás zabijem. Ale som to práca. Adam. Dozadu. Dobre. Čo raz tu? Dáva celý rok. No však to ti poviem teraz. Budem. Berte, poďme. Kde ste bežali? Poďme si sa. Kde ste bežali? Ja vám dám.
Jaký dál? Jaký dál, boj? Adam sa obetuje kvôli tebe. Ale na Lianku pozor. Bacha na ten prístroj, hej? Len tak jemne. Pôjde, Lianka? Pridajte mu pery! Čo sa ti stalo, Lianka? Čo sa ti stalo? Nech ste zdravá. A ja som, že to je vážna. A vy ste mi dali takú. Nech ste zdravá a šťastná. Dobrá. Dobrá, áno, aby som bola. Zdravia. Počkajte, máte tu nejakého krobaka? No to Hej, tu niekto dobehne. A prúto. O, to sa obetoval predtým. Vy si to nahávali. Poď. On sa neboj tam sem. Netrafila! Ivanka, čo sa vám stalo? No poďte. Nech ste zdravá a šťastná, tradície sú tradície. Janis, dones ti bajca. Počul si. Nedávaj takú prudku. Šiby, ryby, masre, ryby, dámy, podľajte, nech je to dosť. Aj hej, tú druhú. Neobojím sa. Neobojím sa. A kde ideš? Kde ideš? Hej, chalani, veď tu idem, uteká. Dívaj. Držu. Ale tam máme rýchla, chlapci moji. David, dávaj. Tá ušla. Jemne, David. Otoč. Dobre. Ma tu dosť krabov. Aj šupu. Áno. Chytil som kapra. Čerebľu. Poďte, unik sa, ide. Nech sa nechováva.
Slečna, ako sa cítite? Ako sa cítite? Čo sa vám stalo? Čo sa vám stalo? Padla som asi, ja neviem, do potoka. Popršalo mi trošku. Ranná rosa, že? No, presne. Zaber to za ňo. Jak sa to používa? Pelín! Otoč! A máš dozadu! Nedaj takú prudku. Ďalšia slečna. Ale ešte aj Majka je tak Slečna, čo sa vám stalo? Čo sa vám stalo? Prší, dneska je také škaredé počasie. Tá blondina zmazdovala. Blondinka! Nebolo ľúto, vieš? Zodereš tu podrážky do vedra. Alebo dlažbu. A zároveň si odstanú. Točíme. Tomáš, myslí na tú dobrovačku potom. Super, žemejka! Sú! Rudár, kde si zdrov? Chlapci, teta Kubicová, pocity pred? Nemluví. Chlapci, ja tu cítim nejakú habaďuru. To funguje. Ja tu cítim nejakú habaďuru. Toto je zvlášť. Nedávaj to staré, keď je... Dobre, otoč. Teraz to dohľad to. Dobre, napád. Dobre. A šibiribi! Teta Kubicová, pocity po? Aby ste boli krásna, zdravá. To čo máš? Ja mám rúda. Teta Kubicová, pocity po? Šťastia, zdravá. Budete ma ešte srať? Budete ma ešte srať? Ja? Hej. Budete. Klasika. Kto nám praje veľa šťastia? Vikinka, pocity pred? Zabije! Dobre. A poriadne! Poriadne ho vyšipte niekto. Vikinka, pocity po? Ty si zdravá čas na celý rok. To zabíja nás. Vieš, koho to bol nápad? Nie. Čo sa ti stalo nejaká... Všetci máte stužku, Táň? Čiže Feli, no jasné. Feli nemá stužku? A mne uveríš, že horia to myslím. Všetci máte stužky? Áno. Áno? Áno. Hej, fotku. Poďte fotku. Ale prejde to. Dávaj, držu! Dobre, Adam sa obetoval na to. Tak, a to bude bitka. Tak. A toto bol nápad Davida Podpleského. Za to, že to Hanten vymyslel. Čo sa ti stalo? To Hanten vymyslel. Do suchého sa reprezlieka. Ja už tu som. Ja už tu nejdem. Kamarátku nám poď von. Čo nechceš? Čo? Všetko mi tu pomáha. A ty toto si zlízte. Ja nie. Je to áno? Na to bude David. Ktorý? Tento tu. Poď David. Nie. Toto Adam nie, už tak. Dobre. Také prianie
ešte malý. Ale to hadicu ma nejdete obrievať. Nie. To hadicu ma nebudete obrievať. Bude? Vy ste plášti, chalani. Nie, chalani. Nie, silno. Nepláštite. Jarob. Toto je vnúk a tá radosť. Vikina, čo si to dostala? Ja! Na cestu! Teraz! Adam, otoč! Ideš! Požičaj mi to na chvíľečku. Toto, majtanko si. Toto tu máš. Tu máš. Si ťa zradávať celý rok, kluby nebolia, kríži nebolia. Krste, máte groš, aby bolo momentová pekná, zdravá. Julka, čo sa ti stalo? Vypáš, Milan. Kde je pani domáca? Pani domácu máte tam, ale tam jemnučko. Máme, pani domácu máme! Výborne! Ďakujeme za spoluprácu, toto má byť takto. Ešte ono je, suka. Čo to tu máme? Jerová tam. Ale kde ste utekali? Ticho, ochotnica ide, pozor. Ale nič, vraj to tu nestíhate, tam vám prišli pomôcť. Výborne. Dívaj na ňo. Tá je sladká. Ideš. Teraz dostaneš. Čo som vravel? Ja som to vravel. Ja som to hovoril. Mám pohár v ruke. No me, nepýtaj sa, peníme, no me ich vyšípať, poďme. Dobre. Ste mi ušetrili peniaze, boli by sme večer do kafe. Pani starostová. No nesmiete sa, babi. Čo sa smejete? No ideme na vás, pani starostová. No? Štartuj! Štartuj! Kristýnka, čo sa ti stalo? Chlapi, tam máte aj sestričku, berte ju!
Ja môžem... Danko, ďalšia, čo ti ušla? No však, ja môžem kariéru svoju športovú zavesiť na knihe. Tak, alebo tak. Tak, Kika, každý rok im to ukazuje. tak, Teda aj minulý. tak. Nie, môžeš iba tak. A druhú dáš sem. Nie. A počkaj, a iba si... Moja krv ti sa ne? Ty kokos, ale to sa nie. Nie, nie. Normálne sa zlomíš. Tak. A takto, že ona... Takže dneska sme videli naposledy zdravého Maroška. Maroško, oficiálne budeme musieť hľadať nového prudára, hej? Ešte raz mi to ukáž, Počkaj. Jak sa púdec? Poriadne, Maroš. 2 metre je v zemi. Ešte kariéra ďaleko. Nevyskočí. Hej, však máme náhradu tú 14-ročnú babu. No, presne. Dávaj. 2. Počkaj ešte raz, už na to prídem. Ako to musíš aj ja, keď som... Maroš, Pevolinku. Maroš! Kika, čo, kde ideš? Poď s náma, Kika, poď s náma, budeš máma. Dívaj, jak to majú rýchlo. Malinka, kde ideš? Kde ideš? Kde ideš? Ešte raz ju otoč! Ešte raz otoč. Kurva, a to maj všetkými naraz, Maroš, všetkými naraz. Všetkými. Maroš, a všetkými naraz! Všetkými! No toto je Maroš! Už tady príde! Aj tuto pani môžete, chalani, aj tuto pani! Poď. Počkaj, zastav mi ju, dáme rozhovor. Ako sa cítite? Nie, ja už Pani Huliaková? tretíkrát. Do tretice všetko dobré. Nech sa páči. Ja už nemám čo oblieť. Paulinka, Malý dezertér. po tretice čo povieš na to? Všetko dobré. Presne tak. Poď všetkými na nás. Poď, kamarát, poď. Debil retardovaný. Dívaj na Martina!